O niektorých inštitúciách, ktoré sú financované zo štátneho rozpočtu a nie sú v názve Slovenská, je lepšie, keď nič nepočujeme. Lebo vždy, keď o nich počujeme, tak je to v lepšom prípade pocit zdieľanej trápnosti a v horšom prípade čistá hanba. Výborným príkladom je Matica Slovenská. No a to, že sa jej súčasný predseda rád na verejnosti prezlieka za princiatko, je len tá menšia hanba. V 90. rokoch zložila Matica vazalský sľub vernosti Mečiarovi a Slotovi, za čo dostala od štátu obrovský majetok. Tlačiarne Neografia. Tlačiareň okrem národnostnej tlačila aj vzdelávaciu literatúru pre tínedžerov. Neskôr boli aj pokusy tlačiť tam ozajstné porno. Ľudácké memoáre obhajujúce slovenský štát, básne vojnového zločinca Karadžiča v čase, keď už stál pred medzinárodným súdom a Hitlerov Mein Kampf. To jej však na poslednú chvíľu zatrhli. Hi. Okay. Toto všetko sa môže zdať ako úplný bizár, ale úplne to zapadá do hodnotového sveta Matice. Na jeho krátky opis asi stačí povedať, že pri 150. výročí svojho založenia ocenila ako najväčších Slovákov Vladimíra Mečiara, Štefana Harabína a Maťa Ďurindu. Poviete si, to všetko je predsa minulosť. Matica sa už musela zmeniť. Trt Konštantínov. Len za posledného pol roka Matica zverejnila napríklad film Bez 14. marca, ktorý zľahčoval fašistický slovenský štát. Keby však v marci 1939 slovenský štát nebol vznikol, bol by osud Židov zo Slovenska iný, lepší? Po ostrej kritike historikov aj ministra kultúry Maďariča video stiahla. Jej členovia sa však následne spolu s Miňom Mazurekom vydali odhaľovať Tisovú bustu. Na matičnej slávnosti na Devíne povolali polovojenskú organizáciu Slovenskí branci, aby im pomohla s organizáciou. No a v máji stihli, ako oni vravia, médiami utajovanú významnú udalosť, jubilejný zjazd Slovanov v Moskve, kde jednali o tom, ako sa Slovenia stanú majákom v mori multikultúrneho a politického marazmu. Я хотел говорить на русском языке, но я думаю, что очень важно, чтобы мы все. A hádajte, kto im toto všetko platí? Super by bolo, keby Matica pridelený majetok zveľadila. Matica Slovenská si za posledné 3 mesiace podľa týchto zmluv požičala viac ako 100 000 eur. Okrem toho si ešte vzala aj úver z banky za 150 000. Aha. Tak nič. A to mali kedysi mŕte kešu. Takto sme sa pred 20 rokmi skladali na národný poklad. Peniaze, zlato či iné cennosti. To všetko v hodnote viac ako 1 milión eur. 1 milión eur. Vo výplatách, obrúčkach, prsteňoch, umeleckých dielach či zlatých zuboch, ktoré dôverčiví Slováci odovzdali na krytie slovenskej meny. A teraz počúvajte. Koľko presne sa vyzbieralo, nikto nevie, lebo evidencia sa stratila a poklad do Národnej banky nikdy nedorazil. Are you fucking kidding me? Všetko mal pod palcom jeden jediný človek, Jozef Markuš, dlhoročný predseda Matice Slovenskej. A ten dostal geniálny nápad vhodne investovať všetky vyzbierané prostriedky. Ahojte, moje meno je Joe Trendy a dnes zmením vaše životy. Naučím vás totiž, ako rýchlo a jednoducho zarobiť peniaze. Lenže národne orientovaného matičiara nenapadne investovať do akcií Apple alebo zveriť peniaze nejakej prestížnej investičnej zahraničnej banke s dobrým renomé. On sa rozhodol hrdo a národne všetko vložiť do, a čekujte ten názov, podielového družstva Slovenské investície. What the fuck? A 100 000 z euríčiek, čo sa vyzbierali, boli samozrejme hneď fuč. Donedávna sme si mysleli, že z národného pokladu zostalo aspoň to zlato. Ale malo to háčik. Nikto ho nevidel. Bolo v tejto trezore. A trvalo 7 rokov, kým sa ju podarilo Matici otvoriť. Markuš totiž previedol správu pokladu z Matice na nadáciu Matice Slovenskej, ktorú stále ovládal a blokoval kontrolu. A nech vás už nenapínam, keď tú skriňu konečne otvorili, tak hádajte čo. Go! Zlato zmizlo. Tak si už len doplňme informáciu o umeleckých dielach.
Splesniveli, ako celá Matica Slovenská. A my by sme si mali klásť otázku, či má takúto organizáciu s takýmto vedením štát ďalej financovať. Čo myslíš, Robo? Matica je jedinečná národná ustanovizenie. A možno čo by iné krajiny vo svete dali, keby takúto národnú kultúrnu ustanovizenie mali. Matica nie je jediná národná inštitúcia, v ktorej niečo zmizlo. V armáde Slovenskej republiky napríklad záhadne zmizli kapitánske výložky. Tu síce páchateľa hneď vypátrali, ale keď ho požiadali, aby vrátil, čo mu nepatrí... Takže nikdy, pretože je to armáda Slovenskej republiky. Tak sa mu to prepieklo. Ťažko povedať, či sa touto nevinnou maličkou lumpárňou niekto inšpiroval, ale v zápätí sa ukázalo, že v armáde len tak miznú veci pravidelne. Podľa našich zistení vraj zmizlo 80 granátov typu F1 a 11 striel do RPG. A to je predsa len väčší prúser ako nejaký právnik hrajúci sa na kapitána. Minister teda nariadil hĺbkovú inventúru a dal prekontrolovať každú debnu a zrátať muníciu na celom Slovensku. A výsledky nenechali na seba dlho čakať. Môžeme potvrdiť, že pri mimoriadnej inventarizácii sa zistilo, že v muničnom sklade Sklené chýbajú náboje vo väčšom počte. Konkrétne 300 000 nábojov. Ministerstvo armády je zatiaľ na informácie skúpe, tak nevieme, na čo by komu toľko nábojov bolo. Keď si však dáme 2 a 2 dokopy a pozrieme sa na návrh iného ministerstva pod správou SNS... Pred pár dňami zarezonovala totiž informácia o tom, že by chceli politici zaviesť povinnú brannú výchovu na školách. Tak sa možno ukáže, že ide len o taký medzirezortný presun a zmiznutá munícia má slúžiť deťom na domáce úlohy. Nie, vážne. To, že naša armáda si nevie ustrážiť vlastné armádne sklady a nevie, kde jej mizne munícia, je strašný prúser. Kapitán Danko nedávno pri strachu z teroristov sprísnil kontrolu na Bratislavskom hrade. Ruksaky, tašky, oveľa viac si musíme všímať svoje okolie. Ale možno by tie ruksaky mal začať kontrolovať najprv vo svojom rezorte. Hrdo, odborne a slušne. Marianovi uleteli 4 roky v kresle župana rýchlejšie, ako dokáže do 1488 narátať. A keďže už celú svoju rodinu a kamošov zamestnal, napadlo ho, že by konečne na konci volebného obdobia mohol niečo urobiť aj pre občanov župy. Cesty v Banskobystrickej župe sú v mizernom stave a tak sa budú rekonštruovať. Potiaľ žiaden problém. Problém to trochu bol, pretože Bystrická župa pod vedením Kotlebu prišla o eurofondy, keďže Marian nelegálne zamestnal svojho ochrankára. A tak musel na opravu ciest použiť peniaze, ktoré by inak mohli ísť do domovov dôchodcov alebo do iných služieb. Keďže sa Marian stále viac a viac zbližuje s vládnou koalíciou, nechal sa inšpirovať inými tendrami a zobral to ozaj hopom. Kraj však všetky svoje súťaže spustil v rovnakom čase a v rovnakom čase ich aj ukončil. Je to asi najnezmyselnejšia vec, akú môže niekto urobiť. Na posúdenie 15 cestných úsekov a vypracovanie 15 ponúk mali firmy len necelých 5 pracovných dní a to je naozaj neštandardné. Ale Kotlebové tendre zrodili jedného neznámeho superpodnikateľa, ktorý to všetko stihol. 9 z 15 súťaží vyhrala firma Renomont Profi, niektoré bez konkurenta, iné tak, že keď zľavili o euro, súper sa vzdal. Majiteľ firmy sa však s týmto úspechom ešte predsa len musí vyrovnať. Pán Činčala, môžeme s vami hovoriť? No, vidím, že je niekto doma, tak môžeme sa porozprávať o vašich úspechoch v Banskobystrickej župe? Pán Činčala. Nie tu. Dobre, môžeme hovoriť s pánom Činčalom? Není tu však, povedal vám hovoriť. Ako malý chlapec. A keď sa napokon vyrovnal so svojou vlastnou identitou a pripustil, že on je on, tak sa s nami odmietol podeliť o tajomstvo svojho podnikateľského úspechu. Dobrý, pán Činčala, tak nám poviete, ako to bolo s tými úspechmi v Banskobystrickej župe? Neviem. Ako sa vám podarilo vyhrať 9 z 15 súťaží na cesty? Nemám teraz na vás čas. A čo na to hovorí konkurenčná firma, ktorá 4 tendre prehrala o 1 euro? Lebo to by ma vedelo pekne nasrať. My sme sa tej súťaže zúčastnili, ale v podstate viac menej formálne. Formálne? Prečo formálne? Tak lebo sme sa uchádzali o nejakú zákazku a vlastne sme nevyhrali sme tam nič.
No ale ten, kto vyhral, tak ponúkol iba o euro nižšiu sumu. To sa vám neoplatilo zúčastniť znova? Ani nie, lebo máme práce dosť. Aha, to dáva zmysel. Nakoniec to však vyzerá tak, že majiteľ firmy Renomont si vlastne len tak klikal na internete. A až keď súťaže vyhral, tak zistilo, čo ide. Dobre, zvažujeme to teraz, že možno niektoré tie zákazky budeme musieť vrátiť, pretože sú podhodnotené. Tak ale s takýmto výsledkom predsa nemôžu byť Kotlebovci spokojní. Vy ste spokojní s týmto tendrom, s týmito 15 tendrami? Spokojný, ja si myslím, že som spokojný. No tak asi môžu. A na záver sa bol Marian Kotleba dokonca poďakovať Bohu za hladký priebeh súťaže a sám seba a celú LSNS zasvetil nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Za Boha a za cesty.